ako si nejakí predstavitelia strany narkomanov a fašistov môžu dovoliť útočiť na sudcu Najvyššieho súdu. Poprvé, nevideli rozhodnutie, lebo som ho napísal až po dovolenke, áno, teda odovzdal do kancelárie. Za ďalšie, nevideli ani jednu stranu z 25 000 spisu, ktorý som ja študoval 8 mesiacov a títo idú hovoriť, že Harabin má byť stíhaný. Však to je typický zásah politickej zákonodárnej moci do moci súdnej. Na to by mal zasádať mandátny imunitný výbor a zbaviť ich poslancov. Prečo hovorím, že reprezentanti strany narkomanov a fašistov? Richard Sulík je europoslanec. No, ale robil tlačovku s Baraníkom. Môže. To je jedno. Ale teda to máte pravdu, že Baraník mal byť zbavený mandátu. Baraník je ináč a europoslanec mal byť zbavený mandátu v Europarlamente. Čo sa týka Baraníka, tak ten je šéfom, povedzme, justičného tímu v strane Sloboda a Solidarita. Hej. To znamená, že rozhoduje o tom, že kto, akým spôsobom sa bude zaoberať alebo vyjadrovať právu v strane Sloboda a Solidarita. A keby čírov náhodou strana Sloboda a Solidarita získali dostatočný počet hlasov a dajme tomu utvorili vládu, tak je teoreticky možné, že práve on by sa stal treba s ministrom. Tento skrachovaný advokát. Ano. Veď keby nebol skrachovaný advokát, pán redaktor, tak nikdy nejde robiť poslanca. Veď si pozrite na jeho facebookovú stránku, on vyzerá ako fašista, ako nacista. Ja som bol v koncentráku pozerať Dachau a tam som videl takých SS-manov ako on. Ale veď to je zrudné, lebo keby Kotolník toto povedal. Ja sa nevyjadrujem ku kvalite ich zákonov. Ja sa nevyjadrujem ich narkomanii. Sulík, ktorý cváka očami, myka očami, ten ide hodnotiť sudcu Najvyššieho súdu. Ten skrachovaný Sulík, ktorý začal študovať právo na Paneurópskej fakulte, teda tej univerzite, v roku 2010 neprešiel ani cez rímske právo a keďže nechceli urobiť z neho hlupáka ako predsedu parlamentu, tak mu rýchlo prerušili štúdium a doteraz nedoštudoval nič. Pán Sulík nech preukáže vôbec a vyzývam ho tu na verejne dokumenty o svojom vzdelaní aj ekonomickom. To, že je právny debil, to vieme, lebo ani cez rímske právo neprešiel. Týka očami. Jeho strana asi pod vplyvom drog najprv hlasovala za extremistický zákon a potom o týždeň sa nadrogovali viacej, tak potom podávali tí istí poslanci, podpisovali návrh na ústavný súd. To znamená, ja dnes vyniesem trest doživotia, potom sa nadrogujem a potom ho zruším. Hej. A títo ľudia tu budú hodnotiť súdcov. Pán Sulík. A prečo je strana narkomanov? No pretože Sulík týka, Poliaček sa sám priznal a fašistov, veď Osusky bil novinára. Tak je to fašista, to je strana narkomanov a fašistov. Ale tragédia je, že ani súdna rada nezareagovala na to. Ako ty si dovolíš hodnotiť súdnu moc? Ako? A on vyzýva na disciplinárne stíhanie. Ale idú hodnotiť situáciu v Poľsku. A tu, že sudca je napadaný, nič sa nedeje. No tak a Európska komisia vydala nedávno správu, že politici zasahujú do súdnej moci. Mainstreamové médiá nič. Europoslanci zaoberajú sa poľskou reformou a nezbavujú Sulíka v Europarlamente mandátu. Veď ty si zasahol do súdnej moci, čo si ti to dovoluješ? A tento človek je v parlamente, týka tam každý deň a ten bude hodnotiť sudcu. A ja ho ešte vyzývam, aby predložil ekonomické vzdelanie, lebo on ako migrant, alebo emigrant v Nemecku, podľa všetkého ani strednú školu neskončil, úrovne našej škole s maturitou. A už vôbec nemá vysokú školu. A tento tu bude hodnotiť a robiť tlačové konferencie a dávať nám rady o ekonomike. No, ja mám na to iný názor, ale tak... No však v poriadku, ja len vyzývam pána Sulíka, ja som sa Sulíkom nezaoberal. No ale predsa, ja mám právo na to, aby nejaký človek, ktorý je super podozrivý z narkomanie minimálne svojou mimikou tváre a svojou tykavkou, čo prezentuje dennodenne verejnosti. A tento tu bude riadiť spoločnosť. Čo je etické, čo nie je etické, čo je právne dokonca. Právny debil, lebo má právny certifikát na právneho debila.
Lebo neprešiel ani rímskym právom tento chudák. Veď to je overiteľné. Dajte podľa infozákona na Paneurópsku univerzitu požiadavku, tak vám povedia odpoveďou. Ale nech aspoň predloží ekonomické vzdelanie. Toho vyzývam. Akým právom on tu chce riadiť ekonomiku a hodnotiť? To je druhá vec, no hovorím, na to mám iný názor aj kvôli tomu, že ja vlastne týchto ľudí osobne poznám a na Richarda Sulíka ja mám proste si nemyslím, že je narkomán. Hej, a prečo týka? Povedzte mi, prečo týka, lebo toto sa nedá zaprieť. Ja netvrdím, že je narkomán. Ja hovorím, že má týkavku. Pre mňa, u mňa je to podozrenie na narkomaniu. To je pravda. Hej, že... U mňa je to podozrenie na narkomaniu. A narkomania je to, keď včera hlasujem za zákon a zajtra ho napadnem na ústavnom súde. Toto sú zjavné fakty, ktoré ma vedú k podozreniu, že aj on je narkoman. Zase s tým hlasovaním on nemal nič, dokonca on práve napadol ako vnútri... No ale Baraník hlasoval, čiže tak potom... Baraník hlasoval, to je vlastne... Ja teraz hovorím o strane narkomanov ako všetkých, lebo hlasovali a potom podávali návrh. To je váš názor, no ja proste mám na to... No ja vyvozujem z toho dôsledky len ako, ale ináč by som sa Sulíkom nezaoberal. Ale taký Sulík sa dotkne sudcu najvyššieho súdu. Veď v normálnom demokratickom právnom štáte by už ani z myšej diery nevyliezol od hanby.